Ahojte, dnes sa pozrieme na tento starý Lego Batman 76159 set pre následovanie Jokera na trojkolke. A tento set sa kedysi predával za 54,99 € a na nešťastie už teraz sa nepredáva v oficiálnom Lego obchode, ale na internete ho stále viete zohnať. A tento set obsahuje 440 dielikov, čiže už vtedy mal trošku vyššiu cenu, čo sa týka ceny v pomere za počet dielikov. Ale poďme sa pozrieť na to, čo tento set obsahuje. Úplne najmenším vozidlom v tomto sete je táto Robinová motorka. Tá je veľmi pekná červená, veľmi sa mi páči táto farba a obsahuje dve nálepky, samozrejme z ľavej strany a z pravej strany. A vyzerá veľmi dobre, ale nie je tam veľmi čo k nej povedať. Radšej prejdeme na Jokerovú trojkolku. A tá vyzerá veľmi dobre, veľmi sa mi páči Jokerová farebná kombinácia. Ešte viacej sa mi páči táto tvár, ktorú má Jokerová trojkolka vpredu. A tieto oči sú spravené nálepkou na takomto dieliku. Zuby má trošku krivé, ako tak pozerám. Ale, čo je fantastické, keď hýbete trojkolkou, presne tak, takto kúšu tieto zuby. Veľmi, veľmi dobrá vec. Taká malinká play feature a veľmi jednoducho spravená len takýmto dielikom, ktorý vlastne zdvíha tie ústa. Ale, ale je to efektívne, vyzerá to naozaj super. Tu ako vidíte, máme plamene, ktoré šľahajú z výfukov. Ďalšia nálepka, na ktorej je napísané haha, samozrejme. Tu máme ďalšiu, takú istú. A máme v sete aj tieto dve pištole, ktoré máme uchytené na boku. Joker stojí tu vpredu a ak chceme, môžeme mu tu posadiť tu priestor aj pre Harley na posadenie. A táto trojkolka je viac menej jednoducho zostavená, ale funguje to. Je tu aj môj úhlavný nepriateľ, tento rotačný guľomet, ten sa otáča aj takto, ale keď chcete s ním strieľať, musíte podržať zadný delík a strieľať tým spôsobom. Čiže je fajn, že sa dá s tým hrať aj takto, bez toho, aby to strieľalo, lebo nočná mora, hlavne kvôli tomu, že keď sa s tým náhodou hrajú chlapci, vlastne recenziu robím aj kvôli tomu, že ma požiadali o to, či si môžu poskať nejaký Batman set. Tento sme mali už otvorený a zložený, tak som im ho dal a samozrejme sa stalo to, čo stále. Ja som musel hľadať po celej izbe tieto maličké dieliky, ktoré povystrelovali, lebo veď proste sa chcú hrať, ale fakt pre mňa je to nočná mora to potom všade naháňať. Vozidlom nášho Batmana je tento Batmobil a ten vyzerá veľmi dobre, páčia sa mi veľké kolesa, aj tieto disky, ktoré majú vlastne logo Batmana, je na každom kolese. A veľmi sa mi páči veľké kolesa, teda, že je také skôr terénne a trošku mi pripomína z jednej staršej hry Batmobil, hlavne keď sa pozriete tu dozadu. Tu bol vlastne v hre bol taký priestor na ukladanie nepriateľov, kde ich posadil, keď vlastne niesol preč. Teraz tu máme takýto motor, ktorý sa dá vybrať a neviem kvôli čomu, ale je to fajn a takisto Batman dostal takýto kľúč, že môžete zahrať, že ho opravuje. Jedna veľmi pekná nálepka je tu vzadu, ako vidíte, tieto káble, čiže motor vieme odložiť naspäť. A veľmi sa mi páči jednak tieto tu dieliky, pardon, tak, jednak tieto tu dieliky, ktoré sú použité aj vzadu, ale aj ako blatníky na kolesách. A set obsahuje, respektíve toto vozidlo obsahuje strašne veľa pohyblivých dielikov, ja im ich hneď ukážem, takisto ešte som chcel vám zvýrazniť tento tu priesvitný dielik, ktorý je použitý a veľmi dobre to vyzerá
spredu, že je taký neónový. A veľmi veľa pohybových dielíkov, čiže dá sa to otvárať. A táto časť, ja to trošku oddialím. Vieme hýbať sklom, ktorý vie Batman vojsť do kokpitu. Tu nie je nič blázne, sú to len dve nálepky, ale stále to vyzerá fajn. Vieme hýbať teda týmto kufrom. Tieto sa nedajú momentálne hýbať, ale tieto dva motory, lebo aj na jednej aj na druhej strane sú, vieme ich zdvihnúť. Tieto páčky, tieto svetlá sa dajú otáčať ako len chcete, čiže naozaj deti sa s tým vedia pohrať hore dole, na to aby sme vedeli zdvihnúť vlastne tieto. Musíme zdvihnúť trošku aj to sklo do kokpitu. Čiže naozaj super vyzerajúci Batmobile. Mne sa skutočne veľmi páči a pamätám si, že keď som si ho kupoval, bol som akorát po návšteve zubára a išiel som do obchodu a tak som sa týmto odmenil. Aj to som ani nevedel v tej dobe vlastne, že už je to starší set a už v tej dobe sa možno ešte predával, ale už bol tesne pred koncom. Tu vpredu ešte máme tieto dva vystreľovače, ktoré ma až tak nedesia, ako napríklad ten Jokerov. Čo sa týka minifiguriek, samozrejme máme tu nášho Batmana, čo by to bolo len za set bez Batmana. Mám pocit, že tohto Batmana sme videli v každom druhom sete z toho obdobia, či nie je to nič špeciálne, nič exkluzívne. A vyzerá to fajn, chýba tu, za mňa tu chýba potlač na nohách, ale tu začali robiť, ale respektíve tu robili pri iných Batmanoch. Takto vyzerá hlava, potlač z jednej aj z druhej strany a na hlave má vytlačené tie okuliare, aby to proste dobre vyzeralo s Batmanovou maskou. Ďalej tu máme nášho pomocníka Robina, ten vyzerá veľmi dobre, teším sa, že to nie je ten Robin z Lego Batman Movie, ten vyzerá hrozne, hlavne tie okuliare. A má takýto pekný plášť, potlač vzadu, nič špeci, má tam nejaké tie kapsičky na predpokladám nejaké všelijaké to jeho príslušenstvo, pomôcky. A dostal do ruky takúto palicu zloženú jednoducho z troch dielikov. A jedno, čo sa mi nepáči, viem, že on má byť akože menší, buď teenager, alebo proste mladší, než je Batman. Ale tie krátke nohy si mohli odpustiť. No aspoň, že mu dali tie, ktoré sa dajú ohýbať a nie tie úplne neohybné, čiže aspoň niečo. A ešte takto vyzerá Robinová druhá tvár, takýto nahnevaný. Hlavným nepriateľom v tomto sete je Joker, ten vyzerá tiež super, škoda nepotlačených nôh, ale vrch je veľmi pekne potlačený s takouto vestou, košľa vesta a motýlik. A z tejto strany je takýto bláznivo vyškerený, čo sa týka tváre vzadu. A takýto pekný detail, vyzerá to stále dobre. Tie vlasy sú za mňa tiež fantasticky vyzerajúce a z druhej strany vyzerá takúto kyslú tvár má. Poslednou postavičkou je Harley Quinn. Tá vyzerá naozaj super v jej čierno-červenom oblečení. Vlasy sú skutočne super vyzerajúce. Ako vidíte, tieto rúžovo modré, takisto je aj namaľovaná. Naozaj to vyzerá veľmi dobre, aj keď trochu mám pocit, že nehodia sa to oblečenie k tomuto červeno-čierne a potom sú tie neonové farby, ale stále vyzerá to dobre. A myslím, že tie vlasy sú inšpirované práve Harley Quinn z filmu, tuším, že Suicide Squad. A vzadu, ako vidíte, je nápis Harley s logom Harley, ale ešte tej pôvodnej starej zanimovaných rozprávok Harley. A teda, keďže každá jedna postavička v tomto sete má tvár z jednej aj z druhej strany, je to tým aj takto
A pri Harley, ako vidíte, tu sa mi nepodarilo až tak veľmi dobre zamaskovať jej druhú tvár, tá vyčnieva spod vlasov a tá druhá tvár je takáto zábavná s vystrčeným jazykom. Vidíte, tu aj tiež trčia a ústa trošku a je to zatlačené úplne dole, čiže ale, ale to je úplne vôbec nepodstatné. A ďalšou vecou, respektíve poslednou, Harley dostala takéto parádne kladivo ako príslušenstvo. To je veľmi jednoducho, veľmi šikovne spravené a veľmi sa mi páči, že je také obrovitánske presne, ako keby z rozprávky. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, nezabudnite na odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.